26. október, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić v rozhovore pre program verejného servisu RTS potvrdil, že na budúci týždeň budú vyhlásené voľby. Ako vysvetlil, v súlade so svojimi kompetenciami predseda Národného zhromaždenia predtým vyhlási miestne voľby, prezident vyhlási parlamentné voľby a konať sa budú aj pokrajinské. Ďalej zopakoval, že už o niekoľko dní dôchodcovia budú mať na účtoch dôchodky zvýšené o 5,5% a v priebehu novembra dostanú aj jednorázovú finančnú pomoc vo výške 20 000 dinárov. Avizoval aj príspevok pre poberateľov sociálnej pomoci, ktorý im bude vyplatený do konca roka. Vo verejnom sektore sa minimálny plat zvýši na vyše 47 000 dinárov. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes v Bruseli stretla s podpredsedníčkou Európskej komisie a komisárkou Európskej únie pre hodnoty a transparentnosť Sverou Jurovou a informovala ju o aktualitách týkajúcich sa práce na zákone o médiách, o zavedení tlačovej rady ako samoregulačného orgánu a o nových reformách. Brnabičová sa v Bruseli zúčastňuje na fóre Global Gateway, ktoré organizuje Európska komisia. Podľa zákona o rozpočte na rok 2024, ktorý dnes schválili poslanci Národného zhromaždenia, celkové príjmy štátnej pokladne sú takmer 2041 miliárd dinárov a výdavky 2238 miliárd dinárov. Za rozpočet hlasovalo 145 poslancov, proti bolo 31 a zdržalo sa 13. Príjmy sú vyššie o takmer 137 miliárd, teda o 7,2% viac ako príjmy, s ktorými sa počítalo v opravnom rozpočte na tento rok a výdavky sú vyššie o 5%. Základná škola 23. október z Golubiniec je jednou zo škôl vo Vojvodine, v ktorej sa realizuje projekt s názvom Každé dieťa má právo vyrastať zdravo, ktorý iniciovalo Ministerstvo zdravotníctva, športu a školstva a zúčastňuje sa tu aj Pokrajinský ústav pre šport a športovú medicínu, ktorého predstavitelia robia testovania a športovo-zdravotné prehliadky žiakov zapojených do projektu, povedal riaditeľ Pokrajinského ústavu pre šport a športovú medicínu dr. Daniel Župič. A to pri príležitosti, keď sa robili testy žiakov v Golubinciach. Znepokojujúcim faktom je, že každé piate dieťa má nesprávne držanie tela a každé štvrté má nadváhu. Cieľom projektu je sledovať rozvoj a napredovanie žiakov. Testovania, ktoré sa robia po celej Vojvodine, zahŕňajú lekársku prehliadku a psychofyzickú pripravenosť, povedal Máne Mirkovič z Pokrajinského ústavu. Do projektu sú zahrnutí žiaci z triedy 6-2, ktorí už majú 2 mesiace 5 hodín telesnej výchovy týždene a základná škola z Golubiniec je jediná škola v Staropazovskej obci zapojená do tohto projektu. Testovania by sa mali skončiť v decembri a potom ďalšie testovanie bude v máji, aby sa porovnali rozdiely a aby sa poukázalo na výsledky, všetko s cieľom zlepšenia zdravotného stavu žiakov. V Belehrade v rámci knižného veľtrhu prebiehal aj veľtrh vzdelávania, na ktorom boli včera prezentované aktivity v oblasti inkluzívneho vzdelávania, ako aj vzdelávanie v jazykoch národnostných menšín. Pri stánku ministerstva školstva, ktoré pozvalo aj žiakov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, sa konala prezentácia aktivít v slovenskom jazyku. Okrem Staropazovčanov sa tu zúčastnili aj žiaci zo Subotice, Kucury, Kostolca a ďalší. Staropazovských žiakov viedli profesori slovenského jazyka Jarmilka Dolinajová a Alexander Materák. Od zajtra vás pozývame do divadla, kde celý týždeň bude prebiehať známy divadelný festival. Na javisku sa predstavia slovenskí ochotnícki herci z Vojvodiny, ale aj hostia zo Slovenska. Viac o tomto festivale v príspevku Zdenky Kožíkovej. 53. prehliadka slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby Divadelný Vavrín začne sa na piatok 27. októbra o 19.30 v divadelnej sále v Starej Pazove. V rámci slávnostného otvorenia obecenstvo bude mať príležitosť najprv si pozrieť výstavu venovanú 20. výročiu Slovenského vojvodinského divadla. V rámci toho otvorení samej výstavy bude aj povedané pár slov okolo tej brošúrky, ktoré Slovenské vojvodinské divadlo vydalo s cieľom zaznamenať tých 20 rokov
dejstvovania nášho slovenského profesionálneho divadla. Takže o 19:30 v predsieni divadla sa začne celý ten program a potom o 20:00 v divadelnej sieni najprv bude slávnostné otvorenie. V prvý festivalový večer ako hosťujúce vystúpi Slovenské vojvodinské divadlo z Bárskeho Petrovca s predstavením Kamenný chodníček a od soboty budú na programe súťažné predstavenia, ktorých je v tomto roku 6. Sobotu 28. októbra ochotnícke divadlo Janka Čemena z Pivnice prichádza s predlohou Petra Karvaša 7 svedkov v réžii Cyrila Páriša Bodočana. V nedeľu budeme mať dve predstavenia. 29. októbra o 18:00 prichádzajú nám kamaráti z Kovačice, kolektív kreatívnych amatérov Kokram, autorka Katarína Mišíková-Hitzingerová, Mamona duše v réžii Michala Bíreša. A o 20:00 nám prichádzajú priatelia z Vojlovice, z Pančeva, Skos Detvan a Kultúrny center State of Art, Vojlovica Pančevo, autorky tohto celého projektu Alisy Oravcovej, ktorá aj režirovala toto predstavenie, prednesú nám predlohu Zavraždili sme mamu takmer. V stredu 1. novembra o 20:00 Slovenské divadlo VHV a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Janka Čmelíka, Stredisko pre kultúru Stará Pazova, predvedú hru, ktorú už Pazovčania mali príležitosť vidieť, ale samým tým by mohli prísť aj znovu nás podporiť. Miloš Nikolič, predstavenie Kovači, práve v mojej režii. Piatok 3. novembra o 18:00 divadlo VHV z Bačského Petrovca sa predstaví s predlohou Moskva Petušky autora Venadikia Jerofieva v réžii Mariny Dírovej a Branislava Čemana. A piatok tiež aj o 20:00 budeme mať posledné súťažiace predstavenie, a to Slovenské kultúrne centrum Pavla Jozefa Šafarika z Nového Sadu predstaví sa s predlohou Rastislava Zorňana, ktorý napísal túto predlohu podľa textu Duška Radoviča Úvahy o mužoch. V sobotu 4. novembra sa uskutoční slávnostné udelenie odmien a na počesť odmenených vystúpi bábkarský súbor D121 z Púchova s predstavením Ľubomíra Feldeka Pod perinou v Naperine v réžii Eleny Bakušovej. Ešte jedna pripomienka. Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Slovenské vydavateľské centrum a redakcia časopisu Zornička vyzývajú všetkých dospelých autorov, môžu to byť aj úplní začiatočníci, ktorí majú ochotu písať texty pre deti v slovenskom jazyku, vyzývajú na účasť v literárnej súťaži časopisu Zornička. Napísať treba prózu alebo poéziu. Jeden autor sa môže zapojiť do obidvoch kategórií. Text musí byť v slovenskom jazyku, zaslaný v troch exemplároch a ide o anonymnú súťaž, preto pod textom treba uviesť len heslo autora a do obálky priložiť zalepenú menšiu obálku, v ktorej bude meno a kontakt na súťažiaceho. Súťaž je otvorená ešte pár dní, uzávierka je 1. novembra. Všetky bližšie informácie, ako aj poštová adresa, sú uvedené na stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke výzvy. Pozvánka na ďalšiu pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. V Staropazovskej obci sa takáto najbližšia akcia bude konať v sobotu 28. októbra v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Vítané sú všetky krvné skupiny. Piatok bude oblačný, meteorológovia predpovedajú deň bez slnečných lúčov a k večeru dokonca slabý dážď. Teploty však ostávajú príjemné v rozpetí od najnižšej 9 po maximálnych 24 stupňov. Silnejší vietor bude mať premenlivý smer. Pri pohľade do meninového kalendára vo Vojvodine môžeme gratulovať dnes mužom s menom Mitar Demeter. Zajtra oslavuje Horislava a Stela. A Stela dala peknú bodku za štvrtkovými správami. Majte sa pekne.